pomáham klientom prejsť celým procesom financovania. To znamená od začiatku až do konca, od zadania žiadosti až po schválenie a načerpanie hypotéky. S klientom si porovnáme ponuky bank, prejdeme si možnosti, aké má klient a nájdeme najvýhodnejšie riešenie. Starám sa o všetku administratívu pre klienta, to znamená, zadávam žiadosť do bank, riešim v podstate otázky bank a idem s klientom až ako keby na ten podpis zmluvy a následne pomáham klientovi aj s čerpaním hypotéky. Mám všetky informácie o projekte, som v kontakte s predajným tímom, poznám harmonogram projektu, viem, v akej fáze výstavby sa aktuálne projekt nachádza. Takisto tým, že sme banky nastavovali, poznám ako keby to nastavenie v jednotlivých bankách a tým pádom viem pre klienta zabezpečiť včasne vyriešené financovania, dodržanie všetkých termínov a riešim to, aby sa klient nedostal do nejakého omeškania a konfliktu v podstate ako keby pri tej kúpe nehnuteľnosti. Táto služba je pre klientov bez poplatku. Zo zákona si ani nesmieme pýtať od klienta poplatok, preto nás platí banka. Hypotéku za mňa je najlepšie riešiť ešte pred samotným podpisom rezervačnej zmluvy a zaplatením rezervačného poplatku. Nakoľko som spomínal, že sme v kontakte s predajným tímom, vieme zabezpečiť to financovanie ešte pred samotným podpisom zmluvy. A to znamená, že klient už v momente podpisu rezervačnej zmluvy vie, že má to financovanie zabezpečené a nehrozí to, že pri kolaudácii nebude mať prostriedky na dofinancovanie zvyšnej časti kúpnej ceny. Častokrát sa napríklad klientom stáva, že si toto vyriešenie financovania odložia a tým pádom zistia pri kolaudácii, že manželka odišla na matersku, zmenili zamestnanie a to financovanie im nemusí ísť. Pokiaľ sa úrokové sadzby do kolaudácie znížia, tu má klient veľkú výhodu. My vieme hypotéku buď dodatkom upraviť a znížiť úrokovú sadzbu na nečerpanej hypotéke, alebo vieme ten úver dať schváliť nánovo s novými lepšími sadzbami. Čiže pre klienta je to len plus, že vie si ako keby zafixovať to financovanie naozaj od začiatku projektu. Proces schválenia hypotéky pri developerskom projekte je naozaj rýchly. Pokiaľ je to klasický zamestnanec, tam vieme mať naozaj hypotéku schválenú zo dňa na deň, nakoľko projekt máme nastavený v bankách. Pokiaľ ide o nejakých klientov, ktorí podnikajú, sú živnostníci, tam to schválenie môže trvať aj cca týždeň. Pretože rozdiel vo výsledku môže byť naozaj aj v tisícoch eur, je to hlavne z toho titulu, že každá banka má nejaké svoje pravidlá, obzvlášť čo sa týka napríklad podnikateľov a živnostníkov. Taktiež banky ponúkajú nejaké najnižšie vyhlásené úrokové sadzby a my vieme, ako sa dostať aj po tieto najnižšie sadzby na základe nejakých výnimiek. Určite nie. V podstate už na prvom úvodnom stretnutí si urobíme kompletnú analýzu a tam si vieme povedať, že ktorá banka nám dá aké podmienky, akú úrokovú sadzbu, aké výnimky ešte vieme získať a kam dotlačiť ako keby tú banku, aby sme mali to financovanie naozaj najlepšie. Za mňa určite áno, nakoľko poznáme predajcov, poznáme procesy u developera, poznáme projekt ako taký a taktiež máme dobré skúsenosti a dobré kontakty na banky, čiže vieme naozaj poskytnúť klientovi viac, ako keby išiel sám do banky.